Čaute majstri, nadišiel čas vytiahnuť arzenál náradia a zavesiť ho na stenu. Parkside Performance, ktorú už mám z časti pripravenú za sebou. Jedná sa o systém, ktorý umožní dokonale reorganizovať a zavesiť rôzne ručné alebo batériové náradie. Práve toto bola pre mňa cesta, ako jednoducho a rýchlo a taktiež lacno zavesiť tú svoju hromadu náradia, ktorú mám. Pretože som sa rozhodoval, či si do dielne kúpim nejaký dielenský nábytok, alebo skrine, regálový systém, alebo si niečo vyrobím. Každá z týchto možností je naozaj celkom zaujímavá, ale chcel som niečo, čo bude vyzerať dobre, čo sa bude dať meniť a upravovať podľa svojich predstav. Práve preto som si stenu pre akumulátory a nabíjačky vytvoril podľa svojich predstav, tak ako to mne vyhovuje najlepšie. A stenu za sebou pre uchytenie náradia vytvoril týmto systémom Parkside Performance, ktorý je práve dokonalý v tom, že si náradie na otvory pomocou háčikov môžeš rozmiestniť akokoľvek. No a ak budem mať naozaj veľa miesta, ako to bude v mojom prípade, 4 m štvorcové, tak to môžem mať rozmiestnené naozaj podľa svojich predstav, ako to potrebujem v reálnom čase. No a práve preto som si zabezpečil aj montážny systém pre upevnenie ručného alebo batériového náradia. V balení nájdeme 2 kusy plechového organizéru pre montáž na stenu v peknom čiernom matnom prevedení. Rozteč otvorov a rozmery tabule si zmeriame neskôr. Taktiež je tu užívateľský manuál pre montáž na stenu alebo nad regál. Taktiež sú tu pomocné prvky pre montáž nad regál, až 2 balenia pre uchytenie každej tabule. No a samozrejme je tu druhá tabula a môžeš vidieť, je to veľmi pekne zabalené, tak aby sa nič nepoškodilo v preprave. Akorát si daj pozor na balenie, aby si jednoducho čepelou nepoškriabal tú peknú matnú farbu. Čo sa týka dizajnu, spracovania a aj kvality materiálu, je to podľa môjho názoru fakt za tú cenu úplne perfektné. Šírka kusu je 47 cm, výška 99 cm rovných. No a hrúbka v predformovanom stave je to približne 16 až 17 mm. Čo sa týka rozostupu otvorov, tie sú robené približne na 30 mm. Od seba zmeriame si to ale posúvkou. Vonkajšia strana otvoru takmer 31 mm, vnútorná strana otvoru je to približne 19 mm. Priemer každého otvoru je 5,9 mm. Je to teda naozaj dosť nahusto pri seba a môžem povedať, že ten plech je celkom robustný. Jeho hrúbka je do 1 mm, presnejšie 0,8 v čiernej práškovej farbe, ktorá je dizajnovo spravená veľmi pekne. Sú tu taktiež aj prvky pre zavesenie v horizontálnej a vertikálnej polohe, teda na výšku 4 body a na šírku sú tu 2 body pre kotvenie na každú stranu, čo je podľa môjho názoru dostačujúce. No a taktiež, ak si to zavesíš na stenu, sú tu aj mäkčené peny, aby to nedoškrábalo omietku alebo iný ušľachtilý materiál, na ktorý jednoducho organizačný systém zavesíš. Pre montáž použijem moždenky značky Fisher, sú to moje obľúbené. Používam práve tieto s priemerom 10, do ktorých môžeš použiť skrutky s priemerom 6 až 8 mm o dĺžke 90 mm. Montáž nástenného organizéru je veľmi rýchla, nenáročná a jednoduchá. Na stene to vyzerá viac ako luxusne. Vošlo mi sem presne 8 kusov tabul, teda kompletné 4 balenia. Mám teda plochu pre uloženie rôzneho náradia niekde okolo 4 m štvorcové, teda do 4 m štvorcových, pretože výrobca uvádza rozmer jednej tabule 50 cm na šírku. Ja som nameral 47 a na výšku
je to až 100 cm, ja som nameral 99, takže rátaj s plochou do 1 metra štvorcového, ale aj tak si myslím, že za tie peniaze je to super. A koniec koncov mne to aj vyhovuje, pretože ak by tie tabule boli 50 cm, musel by som použiť o jednu menej, mal by som mu teda na iné použitie, ale na druhej strane by som mal stenu ukončenú kdesi v týchto miestach a takto ju mám vyplnenú čo najviac. To je fajn a taktiež na tejto stene by som mohol použiť v tom prípade o jeden organizér menej, čo by mi znova ubralo miestno na rozmiestnenie náradia. Takže mne tých 47 cm na šírku absolútne sadne. V balení nájdeme užívateľský manuál. Sú tu plastové úchyty pre zafixovanie na montážnu stenu a rôzne držiaky. Držiak pre malú sadu vidlicových kľúčov, lišta pre držanie ručného náradia, niekoľko kovových úchytov pre držanie napríklad akuvrtačky. Ďalší robustnejší držiak a jedna veľká lišta pre uchytenie drobného náradia, ktorá slúži ako polica. Kompletná sada príslušenstva pre montáž na stenu je v peknom čiernom práškovom prevedení. Hrúbka plechu, napríklad pri vaničke, robustných 1,5 mm. Je to predformované tak, aby montáž na stenu bola čo najrýchlejšia. Máme tu teda jeden otvor a jeden háčik na každej strane. Organizer stačí jednoduchým spôsobom iba nakliknúť. Následne je tu ešte príslušenstvo, pomocou ktorého sa napevno rôzne organizéry upevnia, ale odporúčam to robiť až potom, keď budeš 100% istý, že to máš správne rozorganizované. Sú tu teda dva plastové prvky, jeden na montáž do otvoru a skrutka s plastovým závitom. Je určite fajn, že sa to dá aj rozobrať. No a takto to tam už drží celkom pevne. Základný set organizérov je určite postačujúci pre uchytenie náradia, drobného príslušenstva, mazací sprej, kľúče, nejaké to drobné akunáradie, kladívko, skrutkovače, kliešte, kombinačky, proste čokoľvek. Ja to mám zatiaľ iba tak provizorne ukázané, aby si videl, čo všetko sa vôjde a koľko miesta to zoberie. Môžeš vidieť ešte nahore, ešte je tam dostatok priestoru pre uloženie ďalšieho náradia, takže ten meter štvorcový môže byť kľudne dostačujúci pre bežného kutila, pretože to základné náradie sa tam určite vôjde. Ak by si ale chcel využiť plochu, ako som si pripravil ja, takmer 4 m štvorcové, to už Parkside na to príslušenstvo nemá, pretože tu potrebuješ použiť háčiky rôznych dĺžok a taktiež tie množstvá, podľa samozrejme použitého náradia, ktoré chceš mať namontované. Ja tu budem mať toho postupne dosť veľa, takže som si pripravil už väčšiu stenu, aby som ju mohol postupne zaplňať. Na stenu som si dokúpil externe takéto háčiky o dĺžke 70 a 50 mm, približne 150 kusov. Je to samonosná konštrukcia, zváraná jedným tenučkým zvarom. Je to ale podľa môjho názoru celkom pevné. Jedinou nevýhodou je, že ak chceš zavesiť jeden typ náradia, potrebuješ použiť
minimálne 2 takéto háčiky. Montáž je veľmi jednoduchá, bez nutnosti skrutkovania. Iba si nastavíš rozostup, aký práve potrebuješ a už len jednoducho zavesíš náradie a používaš. Takto ho máš po ruke, pripravené na použitie. Tak a máme tu záver recenzie na organizér, ktorý som dnes montoval na stenu. Je to Parkside Performance predformovaná stena, ktorá je perfektne spracovaná, či už po dizajnovej alebo konštrukčnej stránke. Je to plech o hrúbke 0,8 mm, dostatočne predlisovaný, s otvormi, ktoré sa dajú rozmiestniť podľa tvojich predstav, ak použiješ správne príslušenstvo. Takže za mňa stene ako také nemám absolútne čo vytknúť. Je to perfektný výrobok za 40 €, takmer 1 m štvorcový plochy, na ktorú dokážeš uložiť strašne veľa náradia. Myslím si, že na 1 m sa dá uložiť všetko potrebné, čo domáci kutil pre batériové náradie potrebuje mať doma. Takže nejaký ten rázak, vrtačka, karboška, kladivo, nejaké to svetlo, teplovzdušná pištol, toto všetko sa zmestí. Ak kúpiš 2 takéto nástenné organizéry, dokážeš tam doplniť aj o záhradné náradie, takže máš vystarané o veľkú, prehľadnú, usporiadanú stenu, na ktorej máš všetko potrebné náradie, čo potrebuješ mať v dielni alebo v záhrade. Takže jediné, čo by som vytkol tomu organizéru, je, že výrobca uvádza 100 cm na dĺžku, alebo teda výšku. Ja som nameral 99 a na šírku je to iba 47 cm, nie 50 cm. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. A ešte, že Parkside by mohol doplniť do portfólia výrobkov práve tieto perfektné háčiky, vďaka ktorým sa na stenu dá umiestniť strašne veľa náradia. Úplne presne, ako potrebuješ mať rozmiestnené behom pár minút. Takže za mňa super stena, nájdeš ju dole v popise pod videom už čoskoro aj so zľavovým kódom, ktorý sa pripravuje v spolupráci lidl.sk, a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.